určite pre mňa najzaujímavejšie na postave teda Oresta je ten zákon antický, že povinnosťou muža je pomstiť smrť svojho otca. Zároveň najväčším hriechom antickým je stať sa vrahom vlastnej matky. A tu vzniká ten najväčší problém, aj interpretačný, aj herecký, aj vôbec filozofický. A čo ak je vrahom toho otca tá matka? Táto postava je naozaj strašne komplikovaná, dokonca vidím tu ešte trošku ťažší oriešok, ako bol, dajme tomu, v prípade Hamleta, kde boli niektoré veci trošku v úvozovkách jednoduchšie. Navyše je to antika, čiže nie je to poznačené kresťanstvom, kde už začali platiť trošku iné zákonitosti, kde sa už dá trošku na tú vyššiu moc vyhovoriť, alebo tvrdiť, že som ňou riadený, alebo jej budem teda podliehať. Ale takisto, jak sa teraz ozýva tá vyššia moc, aj tu je, samozrejme v podobe božstva, či už je to Foibos Apollón, alebo je to Pallas Athéna, ktorá ku koncu teda príde a ten problém vyrieši, čo vlastne vieme všetci. Že vlastne spoľahneme sa na božstvo a ten boh alebo bohyňa tento problém urobí. Ale pochopiteľne je tu istý presah do súčasnosti práve v tom, že musí byť akýsi súdny proces. Súdny proces, ktorý je v podstate vopred daný, čo mi skutočne pripomína našu krutú realitu. Že ten proces bude, ale v podstate dopredu vieme, kto sa stane víťazom a kto pôjde sedieť alebo nepôjde.